Radoslava sme navštívili v jeho ateliéri, kde sme sa pozhovárali o jeho súčasných výstavách, jeho začiatkoch i úspechoch. Práve vystavuje maľby v Maďarsku v múzeu Munkácsy Mihály v rámci workshopu, ktorého bol v júli účastníkom. Na ďalšej spoločnej výstave o Východoslovenskom múzeu Vojtecha Lefrela v Košiciach prezentuje svoje grafiky s ďalšími výtvarníkmi. Môj typický štýl komiksový postavičky, tak ako ma ľudia poznajú, také štylizované motívy. Bol to maliarský plenár, čiže všetci sme tam sa prezentovali obrazmi. Boli tam aj Maďari, Rumúni, Srbi, bola tá taká zmeska Európanov. Nedávno vystavoval na medzinárodnej výstave kresleného humoru na slovenskom veľvyslanectve v Osle spolu so slovenskými a norskými výtvarníkmi. Prezentoval som tam také veselé ilustrácie a tiež som tam mal workshop s deťmi v jednom menšom norskom mestečku. Som vytvoril takú kolekciu grafik, do ktorých deti mohli vstupovať a vznikali také dvojpolohové grafiky, kde moja tvorba stretávala sa s tou detskou bezprostrednou kresbou. Rado začínal svoju umeleckú dráhu na škole úžitkového výtvarníctva v Košiciach, kde teraz pôsobí ako učiteľ. Ja som študoval zo začiatku grafiku a tá ma prestala trochu baviť, tak som vyskúšal farby, no a ma to chytilo natoľko, že som stále grafikom aj maliarom, čiže to striedam tie polohy, ktorá mi vyhovuje viac. Maľuje rôzne postavičky, ktoré si obľúbili viaceré generácie. Radovi v detstve kupoval komiksy otec, zostali mu inšpiráciou dodnes. Istým spôsobom ovplyvnili jeho tvorbu. Podnecujú ho i bežné humorné životné situácie. Má aj niekoľko vlastných komiksov, ďalšie 4 vytvoril v rámci kultúry na propagáciu aktivít mesta Košice. Je to taká inšpirácia z detstva, lebo mňa stále fascinovali animované filmy a komiksy. A ja som to stále chcel nejakým štýlom napodobňovať, ale potom som si uvedomil, že je lepšie vytvoriť nejaký vlastný štýl, ktorý ma bude aj viacej baviť. A začal som si vymýšľať vlastné príbehy, vlastné postavičky. Sú to také štylizované zvieratka, psi, zajace. Niekedy ja neviem sám, čo to je, ale vyzerá to väčšinou milo, čiže Som s nimi kamarát, s tými postavičkami mojimi. Výtvarník má vytvorenú vlastnú kolekciu tričiek, vytvoril 2 potlače, ktoré sa objavili v detskej, ženskej a mužskej kolekcii. Robí tiež street art a veľkoplošné maľby na steny. Tvorí doma i vo svojom súkromnom ateliéri. Tu je dobrý priestor na takú špinavú prácu, na liatie farby, na striekanie sprejom, čiže aby som to doma vo svojom byte nezašpinil, tak tu robím takú špinavú prácu. A potom doma robím také čistejšie plochy, už čo by som nemohol zašpiniť okolie, tak to sa presúvam domov. Radové práce sú v zbierkach známych osobností showbiznisu, vlastných Katka Knechtová, Peter Cmorík, Martin Dejdar, Martin Valihora, Peter Lipa a iní. Maľba naživo ho spojila s hudobníkom Marianom Čekovským, s ktorým spolupracuje v jeho talk show ako výtvarný host. Cez Mariana Čekovského som sa dostal k pár osobnostiam, keďže s ním spolupracujem na talk show už asi 5 rokov. Jeho diela sa objavili v rôznych slovenských, českých, európskych mestách aj na Floride v súkromnej galérii. Za tvorbu bol nominovaný cenou múzea Andyho Warhola v Medzilaborciach. V niekoľkých súťažiach bol úspešným finalistom, ako napríklad VUB Bank, Secret Wars, Raw Art Wrestling Art a Red Bull Doodle Art.